10. 5, 4, 3, 2, 1. Štart. Ľava 1, 100. Prava 1, dlhá. Cez horizont dvakrát. A 150 vpravo. Prebrzdí ľavá 5, 6, dlhá bude. Ľavá 5, 6, dlhá. Za ňou pravá 5. Dlhá. A 100. Ľavá 3, dlhá cez horizont. A za ňou pravá 1, ľavá 5, ostrá cez horizont a 50, brzda, pravá 7. Pravá 7, ľavá 5 a pravá 7. 150. Ľavá 1 a za ňou 100, ľavá 5 dlhá, uťahuje 6 dlhá, ľavá 5 dlhá, uťahuje 6 dlhá. A rozbalí 3. Do pravej 2. Nedobre. No. A už nedojde do Bištíkova. Tam? Nie je hore na skoku. Nie je hore na skoku. Keby tu to tak kúka môj počuliť. Kamerujú. Ty vole. A toto podvedol. Toto zatlačí. To sa ten dým. Hneď pôjdem, jak dým. Sme vlačení, že ani dojde. To už koniec.